Dámy a páni, vítam vás opäť na novom Hellcase videu. Tentokrát máme tu sponzorovaných $560 od Hellcase, ďakujem. A predtým ako začneš, ako pripojíš sa ako zadáš môj promokód, nezabudni sa pripojiť na môj giveaway, čo sú simple stepy. Depozit minimum $5, získaš 10% naspäť, dostaneš extra 10% čokoľvek depozitneš, takže depozitneš napríklad $100, dostaneš 110. A zdieľať to zadarmo, samozrejme je to share on Twitter. Simple steps na M4 a 1S. Decimeter, Factory News, $50. 19 dní do konca ostáva, takže nezabudni na promokód PU25. Takže jo, pustíme sa dneska na to. Skúsim nerobiť také dlhé videá. A čo si dáme dneska? Dáme si nejaký open ako stále, nejaké casey, dáme si nejaký battle, dúfame, že taký win bude aj a spravíme si nejaký upgrade, crazy upgrade ako stále, hej, nie žiadny 40%, 80%, simple, easy, 2, 3, 4, 5, maximum 5% šance, bez toho nejdem a dovtedy budem upgradeovať také malé, pokiaľ nedostanem môj Dream M4, ktorú si mu ukážeme za chvíľu. Dobre, máme tu od eventu. Takže poďme na event, otvoríme si každú jednu kesku, čo tu máme od eventu. Nebudem pozerať na cenovo, pôjdeme od prvej kesky, takže $9 keska. Please, nejaký hit. OK, takže prvý hit nemáme dosť luck na to, ale nevadí. 54 centov z 9 dolarovej kesky, nevadí. OK, nie je to najhoršie, ale mohlo by to byť lepšie. $4 zo 7, je to stále lepšie ako 9 dostať 0,54. OK, USPčko možno, ale ten Deagle by bol akože topka pre mňa. Ale nevadí, Leonor. Factory News za 160, tak sa mi to páči kamarádi, za $24 Factory News za 140. $100 dáme si Fast Open. To akože ani jeden skin tu neprešiel a koľko sú tu a to ako OK. No comment, Fast. OK, dáme preč fast spin, fast mode. Ja to kliknem manuálne. Nevadí. Neočakávam žiadne hity z tých malých caseok, pretože to veľmi veľká šanca na to, aby si chytil niečo, ako ja napríklad teraz stále tého Galila dostávam stále. No a tu nám dúfajme, že niečo mi padne. Toto Doppler pekne vyzerá. Please, $18 keska, alebo Fire Fuel Injector, alebo CZ. A ako aspoň Factory New, to si necháme na upgrade. Sice bolo málo, ale nevadí. $32 keska, please, hit, nejaký pekný skin. M4, aspoň niečo lepšie ako tieto dve predtým. Field testy za 16, predáme, aby sme mali kredit nejaký. Máme tu poslednú kesku od eventu, máme za $70, dúfajme, že aspoň niečo mi padne dobre, ako najlepšie by bolo, keby že mi padlo ten Gamma Doppler Butterfly Knife, ale to sa mi nestane, asi bolo to 0,009% šanca, alebo som tie rukavice, čo nepadnú samozrejme, stoja dosť pekne veľa. SSG 8 za 14 Velvor, nič moc. Ok, dajme si nejakú caseku quickly, dajme si tu za 35, to sme ešte nehrali, 1.6 CS2 case. Nejaký hit. OK, všetko pekné myslo a mne dá zase opäť takú caseku. Taký skin mi dačo môže mi padnúť z hociaké casky. Takže... Dobre, no. OK, máme tu Easter Bunny. Hej, dáme si z každej jednej Easter Bunny. To je novinka. To sa mi dá, že vypíš... Akože... A sa mi zdá, že to dneska asi vyšlo, alebo včera. Nie som si istý. 9 centov z 50 centov. Nič moc. $6 caseka. To je limitované tiež, takže ak môžeš, sa môžeš pripojiť kľudne. To akážku mi nedá aj tak, takže nadarmo sa blížiš tak blízko. 3,50 zo 6, nič moc. Bunny Easter, alebo Easter Bunny, what the hell. Nejaký knifeik by dobre bol padnúť nejaký, ne? Pozri, dávam túto akože nechápem, kto to robí tie casey, ale nevadí. To dávate skiny do toho. Dáme tu veľkú casku. $80, please, nejaký hit. Opäť M4. To nemohol mu dať Glock, alebo Graffiti, alebo dačo. Nie.
ako OK, $60 z 80, nič moc, opäť. Ako je to pekné, hej, že $80, 60, ale nič moc, opäť, rukavice prešli. Aj. Dúfajme, že niečo nám padne. Od $2 késky nečakám nič. 100% padne FAMAS, alebo Gadil. A Glock, nebol som ďaleko. $30, nevadí. OK, dajme si jednu za $95. Tu sme ešte nemali, ten Fractal. To je ako Zeus Shot, alebo neviem, jak to nazvať. Dúfame, že nejaký dobrý. To je všetko? To je všetko, hej. $25, ja som dal 95. To akože shame. Kúkaj, tu dostali typek 580 a také bomby. Počkaj, ja som otvoril ešte raz, ja som chcel dať, že open case, nevadí. Sakra, nebudeme na battle. Či? OK, musím to predať, som sa odrbal. Takže máme casey, dáme open túto caseku. Klasika, nič pre mňa. Odkedy robím tie videá, ani raz mi nepadol z tejto cover hardened casey nič a takisto zo fade casey nič. A už som ich otvoril minimálne 50 alebo aj 100 ich. OK, otvorím sa aj túto za $61, čo mi padlo. Nechťať, čo som otvoril. A stop, to by bolo cez 200, ale nie Electro Hive, či jak sa to povie. Za 49, nič moc, OK, dobre. Dáme si battle. Dáme si nejaký battle. Niečo, čo tu máme pre dvoch, pretože už minule som prišiel takto, že tu boli traja zo 4, kliknem na to a ja som sa dal ako tretí. Nezmizol ten hráč, ktorý sa pripojil, pretože pregambli všetky love. Ale nevadí. Dobre, vyzerá to tak, že nemá nikto battle žiaden urobený pre dvoch hráčov. Tak budem to musieť spraviť ja. Dáme si nejaký normálne casey. Dajme si to za 181, dáme si s botom, pretože nikto nechce hrať také veľké battle, neviem prečo. Sú tu síce skoro 5000 ľudí na stránke live teraz, takže dúfajme, že aspoň nejaký hit pekný. OK, M4 zatiaľ bude vyhrávať 100%, no jasné. Druhá kejska, nice, to je pekný hit. OK. Takže som opäť dole. $15. Haló, kamo, z dvoch caseov rozdielných dve stejné skiny, akože WTF. No jasné. No jasné, minimal ver za 95, ešte mu daj bohatí. $274, paráda, ďakujem ti veľmi pekne, že si ma tak odrbal. Dobre, paráda. Užívam si normálne ten Hellcase. Odrub jak svinia. S tými botmi. Dobre. Dáme ešte raz botov 4, dáme random, úplne random caseku, nebudem pozerať, čo to je. $35, 4. Úplne random, hej, $35, dúfame, že nám to vyjde. Prvá caseska, nejaký top item, please. Ja samozrejme, bot to vydá za 17. Druhá caseska musí byť stejný skin, samozrejme, prečo nie? Všetko z M4 zo rôznych skinov. Caseok, jasné. Paradička, užívame si to. Nádhera. Šanca taká, jak poď ma z boku. Posledný hit, Eagle, samozrejme. RIP. Dobre, paradička. Normálne, že tento battle užívam si presne. Dobre, dáme si ešte jednu po tomto, keď nevyhráme nič, tak idem urobiť upgradey, pretože balance už nemáme žiaden. No konečne aspoň niečo, ale typek dostane field testy za 200, prečo nie? Proste bot musí byť top item chytiť. A druhýkrát, prečo nie? Twice in a roll, prečo nie? $300 battle vyhraje za 350, 43, no jasne. Paráda, dáme upgradey, pretože ma to už nebaví. Dáme $20 battle, upgrade, sorry. Ako stále 1%, čo nám dúfam, že nás vyjde aspoň raz. Keď nie, tak nie, bohužiaľ, nemôžem nič s tým spraviť, pretože Hellcase sa na mňa hnevá. Dajme si niečo, ja neviem, hoci čo. Chcel by som mať, akože môj dream je toto mať M4, hej, ale to nestačí asi mi. Dáme za 30, to nestačí. Dáme si 40, nestačí. Dajme si 50.
Ako ho hral? 90? 80? To je nič. Toto teraz nedáme, pretože je to dosť veľa. Počkaj. Dáme si $20 battle, opäť battle rozprávam. Upgrade som chcel povedať, nevadí. Nejaký pekný skin. Skúsme si tento Factory New Doppler dať. Lokteme si ho a skúsme dovtedy upgradeovať, pokiaľ to nevyjde. Čo si nemyslím na dneska, pretože aj taký battle bol aj opening, že proste nič moc. Bohužiaľ, dnešné video opäť nič moc. Ešte nie sme u koncu, takže bait opäť, jasne, samozrejme. 0,5 cm a mi tam dá bait. Takisto jak s botmi na case battle. Jasne, však prejdi teraz, prečo nie? Please hit. OK, thank you. OK, dáme all in. All in 4,84, please. Opäť bait. Takže nevadí. Tento battle nám úplne nevyšlo. Ani to video nám nevyšlo, bohužiaľ. Ja za to nemôžem. Bohužiaľ. Máme tu balance zero. Máme tu $2 posledné, ktoré si dáme upgradenúť. All in random case, 2,35% šanca. Samozrejme nehitne nám to, prečo by malo. Takže máme úplnú krásnu nulu všade, takže tento event proste nám neprináša šťastie, absolútne ten Easter event nám neprináša vôbec žiadne šťastie. Bohužiaľ, ja môžem to robiť, dúfame, že na budúce to vyjde, bude kratšie video aspoň, konečne. Takže zatiaľ ďakujem a nezabudni ako stále, hej, promokód. Promokód, tu je 25 pre extra 10% bonus, nezabudni aplikovať, áno. Ale predtým, ako to spravíš, nezabudni sa pripojiť na giveaway, ktorá ešte trvá 19 dní. Simple steps, deposit minimum $5, $5, získaš 10% k tomu, čo depozitneš, dostaneš navyše a zdieľa to zadarmo na Twitter a budeš automaticky pripojený o M4, Factory New, M4 A1S, Decimeter. Takže je to všetko. Ja ti ďakujem zatiaľ, to krátke video. Sorry, že nevyšlo mi nič dneska, proste RIP, dneska nám vyšlo iba možno jeden skin. Pekný bol, ale bohužiaľ nevyšlo nám nič iné. Takže ja ti ďakujem zatiaľ za to krátke sledovanie. Nezabudni like, odber a nezabudni na hlavne promokód a sa pripojiť na giveaway. To je hlavné. Ja ti ďakujem a čusko.